tvoje telo ťa nikdy neklame. Nikdy tvoje telo ťa neklame. A už vôbec nie v náhodách. Nikdy. To, že ho ty nepočúvaš, to, že to telo kričí bolesťou, únavou a žiada si oddych, to si sa len naučil. Naučil si sa ho nepočúvať. Naučil si sa ignorovať to najpodstatnejšie na tom živote a to je jeho volanie. Naučil sa to prekonávaním, naučil si sa to zatváraním očí, naučil si sa to egom, veď ja to dám. Ale tvoje telo je tvoj najvernejší priateľ, nie je to tvoj nepriateľ. Zaslúži si tvoju pozornosť. Práve preto ho začni prosím počúvať, začni mu veriť a začni ho reálne milovať. A čo sa stane potom? To tvoje telo, ktoré je možno dnes ubolené a chore, sa ti odmení. Na 100% sa ti odmení.